Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Pôdorys kúpeľne je 3,60 x 2,20 m. Tu sme zakomponovali komfortný sprchový kút 80 na 120, vaňa 170 na 80, skrinka s umývadlom 1000 a na druhej strane je pisoár a závesné WC. Kút, ktorý sme zvolili, je 80 na 120, má dvojkrydlové dvere, dajú sa otočiť dnu aj von. Skrinka s umývadlom je 1000, má dve zásuvky a takisto je tam zakomponovaný kôž na prádlo. Obklady sú 60 na 120, tie uvidíte v dokrutke. Jedine, čo nie je urobené, je skrinka nad WC, nad múrikom. Tá bude dodatočne, tak sa vám posnažíme potom video ešte raz ukázať. No a verím, že aj táto kúpeľnička sa vám bude páčiť, že máte novú inšpiráciu, tak tešíme sa na vás zase na budúce pri ďalšej kúpeľni a dovidenia. Dlažbu, ktorú sme zvolili na stenu, je vo formáte 60 na 120, my ho tu máme vo formáte 80 na 160, je taký bledučko krémový. Stenu za umývadlom a v sprchovom kúte sme zvýraznili. To je taký hnedo-šedý mramor. No a na zem sme zvolili drevodekor, ten je do šeda.